V tomto videu si ukážeme, ako si vytvoriť vlastné formuláre a ako s nimi ďalej pracovať. V našom hlavnom menu teda prejdeme do časti Sites a z tejto hornej ponuky si vyberieme časť Forms. Môžeme kliknúť priamo na Forms, prípadne na Builder a objaví sa nám takáto obrazovka. Pre vytvorenie svojich vlastných formulárov v ľubovoľnom počte a klikneme na toto modré tlačidlo a zobrazí sa nám ponuka začať budovať formulár úplne od nuly alebo využiť prednastavené šablóny. Ak si chcete formulár kompletne prispôsobiť, odporúčam využiť Start from Scratch, ale v tejto ukážke si ukážeme, ako pracovať s predpripravenými šablónami. Poďme teda do From Templates, dáme Continue, no a tuto sa nám zobrazí kompletne celá ponuka hotových formulárov profesionálne nadizajnovaných tak, aby vám prinášali konverzie. Na ľavej strane máte možnosť vybrať si formuláre podľa rôznych kategórií, teda vášho segmentu, v ktorom podnikáte, alebo tiež podľa rôznych tagov, ktorých sa formulár môže týkať. Ako vidíte, k dispozícii tu máme množstvo oblastí, takže určite si každý z vás nájde tú svoju. No a keď si danú šablónu vyberieme, môžeme dať Continue, šablóna sa nám pridáva. Následne sa nám zobrazí takýto builder, v ktorom si môžeme šablónu ľubovoľne upraviť, pridať elementy, odobrať, premenovať, prepísať, komplet nastaviť, aby bol formulár pripravený podľa našich preferencií. V tejto hornej časti máme ešte možnosť skontrolovať si, ako formulár bude vyzerať na mobile a tiež nastaviť, ako sa formulár má zjaviť priamo na web stránke. Máme teda rôzne možnosti, buď to bude sticky sidebar, čiže bude na ľavej strane viditeľný stále, alebo taký, že zdvorilý slide-in, ktorý sa nám postupne zjaví, ale nie je úplne invazívny. Môže to byť pop-up, teda taký formulár, ktorý prekryje celú stránku ďalšou vrstvou a buď ho treba zavrieť, vyplniť, alebo inak sa nedá používať, alebo bude priamo inline, teda natvrdo vložený v obsahu webu. Ďalej tu máme možnosť trigger typu, čiže kedy sa má formulár zobraziť, či už v percente scrollovania stránky, alebo po istom časovom úseku, alebo má byť zobrazený stále. Ďalej máme možnosť nastaviť, že kedy sa má formulár aktivovať, čiže môžeme zvoliť možnosť po určitom počte návštev, alebo bude aktivovaný stále. No a obdobne máme možnosť formulár deaktivovať. V ďalšej časti máme možnosť formulár zdieľať, čiže nie len embedovať ho prostredníctvom kódu, ale rozposlať cez sociálne siete alebo jednoducho cez tento link. Prípadne môžeme formulár priamo poslať e-mailom. Keď máme všetko nastavené, klikneme na Save a náš formulár je uložený. Ďalšia skvelá vec, ktorú k dispozícii máme, sú možnosti analýzy a odoslania formulárov. Takže keď prejdeme do možnosti Analyze, automaticky nás to presmeruje do časti Analytics, kde si teda z tohto drop-down menu môžeme okrem formulárov vybrať aj ďalšie súčasti z tohto Sites kitu, ktoré chceme analyzovať. My si ale ukážeme formuláre. Ja tu teda nemám zatiaľ natiahnuté žiadne čísla, ale postupne, ako budeme formulár, ktorý sme práve vytvorili, používať, tak tieto čísla nám budú nabiehať. A v časti Submissions si môžeme ešte pozrieť priamo, koľko odoslaní formuláru nastalo za dané časové obdobie. Môžeme si formuláre vybrať konkrétne z tých, ktoré máme vytvorené, ktoré chceme analyzovať. No a tiež si môžeme porovnávať konverznosť jednotlivých verzií formuláru. Toto slúži napríklad na AB testovanie, kedy si vytvoríme napríklad dve verzie formuláru. No a následne testujeme, ktorá verzia má lepšiu výkonnosť. Formuláre teda používajte či už na svojich weboch, blogoch alebo ďalších stránkach, pretože majú jednu veľkú výhodu a síce tu, že dáta z nich sa nám automatizovane doťahujú do nášho CRM-ka a k všetkým ďalším záznamom v rámci daného klienta. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.